tá južná hranica je vyslovene umelá. To je jasné. Určite spravodlivá bola jazyková hranica, ktorá by išla podstatne severnejšia, ale taká hranica nebola zo strategických, z hospodárskych, z vojenských dôvodov absolútne akceptovateľná. No a treba vnímať, že Československo bolo v roli víťaza a Maďari boli v roli porazeného, takže Československo si diktovalo svoje podmienky a tie maximálne požiadavky siahali určite na pravý breh Dunaja. Určite tam boli rozsiahle predmostia v pláne. Hovorilo sa istý čas dokonca o koridore, ktorý by spojil Československo s novou rodiacou sa Jugosláviou a dokonca s Jadranským morom. A potom ďalej na juh to išlo až po Matru, Šalgotarián, Miškovec, teda po tie hnedouholné bane a po mestá, ktoré dnes sú pevnou súčasťou Maďarska. Takže aj tam bola predstava, že by to Československo tou hranicou tie mestá získalo. Argumentovalo sa veľmi rôzne a veľmi pragmaticky, účelovo, hospodárskymi, vojenskými, strategickými dôvodmi. Takže nakoniec tá hranica, tá dnešná, môžeme ju nazvať kompromisom, ale určite to bola kompromis oveľa výhodnejší pre československú stranu.